Vy ste sa pokúsili o samovraždu? Povedali ste to aj Borisovi Kolárovi? Nie, ale zamerať sa na to, že koľko detí zabil, pretože ja viem o dosť veľa. Že je viacej žien ako vy? Moje kamarátky, hej. Prečítaj si stovky exkluzívnych článkov, získaj skvelé benefity a podpor správy, na ktorých záleží. Staň sa členom Startita Premium klubu ešte dnes. Slovenskom sa šíri virálne video, ktorého hlavnou protagonistkou je Ema Ferusová. Dcéra muža, svojho času považovaného za mafiánskeho bossa Nitry, Ľuboša Ferusa. Video má za 17 hodín takmer 80 tisíc videní. Obsah sa však netýka mafie. Ema Ferusová v ňom opisuje svoj príbeh lásky s druhým najvyšším ústavným činiteľom Borisom Kolárom. Ide o diskreditačnú kampaň pred voľbami, alebo je to iba zhoda okolností? Ja už v štúdiu vítam Emu Ferusovú. Dobrý deň. Dobrý deň. Každý, alebo teda pomerne veľká časť Slovenska videla za pár hodín, je to 17 hodín, čo je video vonku, jedno video, ktorom opisujete, ako ste prežili smutný príbeh, ktorý vás nejakým spôsobom poznačil. Vy ste ale v úvode povedali, že ste ho rozposlali poslancom. My si teda na úvod pustíme tú časť videa, kde to všetko začína a čo videlo tisíce ľudí. Dobrý deň. Vo štvrtok som doručila do Národnej rady Slovenskej republiky 149 obálok s listom a s USB kľúčom, na ktorom bolo následujúce video. Boris mi navrhol, že by ma chcel podniť. Na začiatku roku 2022 som otehotnila. Povedal, že teraz na dieťa čas není. Jak som povedal, že som tehotná. Povedal mi, že ak proste teraz pôjdem na ten potrat na jeseň, ma znova napustí a to babetko si už necháme. Keď som bola na potrati druhýkrát, chcela som si zobrať život. Keď som ho zobrala dvom deťom. Pozreli sme si úvod videa a v ňom hovoríte teda, že ste to rozposlali, toto video, ktoré obsah zrejme z mnohých aj podľa komentárov dosť prekvapil. Ako už vám reagovali poslanci, s ktorým ste toto video rozposlali? Nie. Vôbec nič, žiadna reakcia doteraz. Prečo vzniklo teraz to video a kto ho robil? Prečo vzniklo video? Ja som nechcela ani bojovať, ani ísť verejne, pretože mňa to naozaj psychicky veľmi poznačilo a povedala som si, že už je to za mňou a už to riešiť nechcem. Ale pokaždé, keď som videla jeho tlačovku, alebo som videla to, ako hovorí, že o svoje deti sa vždy bude starať, tak to ma veľmi zabolilo a že keď niekto obloží jeho deťom, tak tým pádom, že vtedy kľudne udre človeka. A keď zabíja tie deti, tak to už je potom asi o inom. Kto vyrobil to video? Kedy bolo vyrobené to video? Kedy ste ho nakrúcali? Teraz ktoré? To, ktoré ste teraz celé vyprodukovali, ktoré dostali aj poslanci, aj ktoré teraz vonku. Ja som strihala to prvé video, to druhé video som si dala robiť u kamaráta. Kamaráta. Kedy bolo vyrobené? Dokopy to bolo vyrobené pred pár dňami. Neviem presne. Na videu je aj váš otec, ktorý je teda známy tým, že bol považovaný za mafiánskeho bossa Nitry. Kedysi bol aj stíhaný v súvislosti s vraždou Miroslava Sikoru, ale tam bol už teda na prvom stupni oslobodený. Aj on sa teda nejakým spôsobom začal zaujímať o to, čo sa vám stalo a dokonca išiel do toho videa a začal rozprávať taký, čo vás k tomu motivovalo, že sa to deje práve teraz, mesiac pred voľbami? Veľa ľudí si myslí, že to robím na schvál, ale ako som povedala už predtým, u mňa hlavný dôvod bol ten, že namiesto toho, aby si človek uvedomil, aký je netvor, aké zviera je, stále bude za seba bojovať a bude stále za seba robiť tú obeť a to on určite není. A to, ako sa on, aký on úžasný otec zrazu, ako leží v posteli a číta svojmu dieťaťu rozprávku a to všetko podobné, všetko to je iba hrané, pretože to jeho nezaujímajú vôbec žiadne jeho deti.
ten motív ozajstný toho, že to vyšlo práve teraz, bol kde ho môžeme hľadať? Lebo to nadčasovanie, na to sa budú mnohí pýtať, je to aj témou, je to diskusiou práve okolo toho videa, možno, že to je aj to, prečo nereagujú, možno tí poslanci pred voľbami sa zvyknú diať rôzne veci. Súvisí to s voľbami? Alebo jak je to stará vec? Takto. Ja som nešla s tým, že by som chcela nejak Borisa osobne ničiť, čo sa týka politiky, ale u mňa hlavný zámer bol to, aby aj celé Slovensko možno videlo, koho máme predsedu parlamentu a aby sme zvážili možno, koho treba voliť a koho nie. My sa k tomu obsahu ešte dostaneme a budeme ho teda analyzovať a rozoberať spolu, ale ten pravý dôvod bol teda iba to, že ste teraz mesiac pred voľbami chceli ukázať, kto je ozaj Boris Kollár? Lebo nie je to, je to staršia vec, nie je to úplne... Áno, ale on ako keby ma už tak začal mňa samú provokovať a to bolo tým, že tie videá a to všetko, čo on robil za posledné 3-4 mesiace, ja som to iba držala v sebe. Ja som bola taká, že nechcem, budem ticho, ale tým, že stále niečo nové pridával, aký je dokonalý, tak proste to už som potom vybuchla a povedala si, že idem s pravdou von. Mm-hmm. Ono je to tak, že Boris Kollár už približne viac ako mesiac pred voľbami avizoval, že nejaké kompro videá budú. My si k tomu pustíme aj jeho tlačovú konferenciu. Dovolil som si vás pozvať a oznámiť vám, že som podal dnes trestné oznámenie na generálnej prokuratúre, na organizovanú skupinu, ktorej členmi sú aj doktor Zoroslav Kollár, pán Tomáš Rajecký a ich spolupracovníci, ktorí doteraz šírili rôzne dezinformácie a robili to voči mojej osobe, voči našej strane. Takže Boris Kollár už, ako sme videli, pred približne mesiacom, niečo viac možno, avizoval, že nejaké kompromateriály budú šírené a podával aj trestné oznámenie pre nejakú organizovanú skupinu. Spomínal tam aj nejakých 40 000 eur na tejto tlačovej konferencii, že malo byť slúbené istej osobe za to, že vytvorí akési kompro video. Týka sa to trestné oznámenie, respektíve táto vec práve tohto videa? To neviem presne povedať, pretože neviem, na koho myslel tú organizovanú zločineckú. Ale čo sa týka tých 40 000, tak mám dôkaz, kde moja kamarátka, s ktorou som sa v tom období stretávala, dokonca som u nej bývala, mi chodila do telefónu a pravdepodobne, nebudem hovoriť, či to tak je, alebo nemám to potvrdené na 100%. Posielala si s ním vlastne cez mňa správy a ja som si to všetko vlastne nahrala, takže mám všetky záznamy o tom, že som to nepísala ja z môjho telefónu. A sú na to videá, sú na to dôkazy, ale to už nechám asi skôr na políciu. Boris Kollár sa nechal počuť, že má dôkazy, že ponúkli títo členovia organizovanej skupiny, ktorých on označil za členov, to je tam Zoroslav Kollár, Tomáš Rajecký, že ponúkli 40 000 eur, keď sa natočí kompromitujúce video a tie potom dajú. Vy tu hovoríte o 40 000, vy ste s ním nejakým spôsobom hovorili a on vedel, že vám majú byť vyplatené nejakých 40 000 eur za niečo a za čo? Nie. Ja som sa s ním nerozprávala o žiadnych 40 000. Odkiaľ mal on, Boris Kollár, informáciu o 40 000, lebo... Z mojich správ, to bolo cez môj telefón písané, ale ako som hovorila, mám dôkazy, kde mi dokonca to dievča ešte aj napísalo, že bola som ti v telefóne a pravdepodobne spolu paktovali, alebo neviem. Lebo on tu hovorí o osobe z Nitry, to ste určite asi myslí áno, vás. Áno, to bolo v teatri. Myslím, alebo som to aj našla v správach. V správach. A vy ste mu tam hovorili, že od Zoroslava Kollára máte dostať 40 000 eur? Nebolo to presne, že som mala dostať od Zoroslava Kollára 40 000 eur. Mm-hmm. To bolo, my sme sa rozprávali s mojou kamoškou a ja sme hovorila všetko a proste oni asi pravdepodobne, ako hovorím, spolu paktovali a oni možno tiež spolu niečo chceli dať možno na mňa, tým, že vedel, že Boris, že
ja keď začnem rozprávať, tak možno by som ho vedela, nie že zničiť, ja nechcem zničiť jeho, iba by vedel, že by mu to mohlo poškodiť. Uh-huh. Vy sa poznáte so Zoroslavom Kolárom? Áno, poznám. Odkiaľ? Poznáme sa, zoznamili sme sa vo výťahu, kde som bývala na Cintorinskej a to mi vlastne platil Boris ten byt, mi vlastne zaplatil na pol roka nájom. A vo výťahu sme sa spoznali a ja som netušila, kto to bol, ani nič podobné, takže len sme sa zoznamili. Vo výťahu, kde? Vo výťahu. Kde vám ešte raz platil? Boris Kolár byt. Boris Kolár vám platil byt? Áno. V Bratislave? Áno. Cintorinská 12. Na Cintorinskej 12. Za čo? Prečo? Pretože chcela, aby sme tvorili pár a aby som s ním chodila. To bol aký byt veľký? Aby sme si vedeli predstaviť. Dvojizbový, pekne luxusne zariadený. 850 eur mesačne stál. Áno. A tak. Takže vy ste žili v Bratislave na tej Cintorinskej v prenajatom byte od Borisa Kolára. Koľko ste tam žili? Pol roka. Ja som odišla potom skôr, lebo som vlastne s ním ukončila ako keby kontakt, pretože tam ja som myslela, že som bola ja, ale bolo tam ešte druhé dievča, s ktorými vlastne dodnes a ja som nechcela kaziť nikoho vzťahy a tak ďalej. Tam ste stretli Zoroslava Kolára, hej? Mm-hmm. Ten tam bol nejak náhodou, alebo za akých okolností ste sa stretli? To sú asi súkromné veci, o ktorých ja nemusím rozprávať, ale tak asi, keď tam bol vo výťahu, tak asi tam žil. Rozumiem. A vy ste sa dali tedy nejak do reči? No, iba sme sa zoznámili, že nič. Áno. Že to kopí. A to je všetko, ako sa vy poznáte so Zoroslavom Kolárom? Nie, potom ja som ho kontaktovala, pretože som zistila, že jeden pán z Nitry, ja som totiž to zdedila dom a ja som bola o ňo pripravená cez môjho otcina. A bol to jeden kandidát na Smerodinu a tie peniaze mali byť vlastne z toho domu požičané na kampaň Smerodina. A ja som bola pripravená proste o ten dom, takže ma o neho urobili, že už sa mi nič nevratilo. A ja som ho potom kontaktovala, pretože ja som po babinke, moja babinka zomrela a zdedila som veľa starožitností. A ja som vedela, že on sa o toto zaujíma, lebo som si potom samozrejme veď pozrela, že kto bol. A predala som mu vlastne nejaké starožitnosti. Tam si môžeme pustiť video. K tomuto myslím, že sa vyjadril presne váš otec na tom videu, že o aké starožitnosti išlo. V prvom rade, pán predseda, viete, o kom sa rozprávame? To dievčatko, ktoré spomínate, ktoré vám malo povedať, že 40 tisíc dostáva. Je to dievčatko na koncerte 50 Cent, ktoré behalo okolo vás, mladé 6-ročné dievča alebo 7-ročné, je to, ktoré ste včera spomenuli. Moja dcera. Takže sme videli video, kde otec hovorí o tých 40 tisícoch a potom aj spomínal, myslím, nejaké dve brnenia a obraz. Áno. Takže o čo tam išlo? Ešte by som sa chcela dovyjadriť k tomu, že vlastne aj keby mi bolo ponúknuté tie peniaze, tak vlastne nie je to absolútne na tom nič zle, aj keď peniaze sa žiadnych 40 tisíc som ja nedostala, ale aj keby to bolo, tak stále všetci vlastne obraňujú to, že vlastne to len protikampaň a tých 40 tisíc až len to riešia, namiesto toho, aby začali sa zamýšľať nad tým, kto je naozaj Boris Kolár. A nie je to nič trestné, ale ja som žiadne peniaze nedostala a jediné, čo som robila, som predala brnenia a dve a starožitný obraz. A tie tvoria tú sumu tých 40 tisíc eur? Nie. Nie, netvoria. To ste teda predali Zoroslavovi Kolárovi a to bol celý váš kontakt so Zoroslavom Kolárom? Áno, ja som ho ešte potom vlastne chcela poprosiť, aby právne mi pomohol, keby náhodou, ale už to... Tam ste hovorili o tom dome. To nám viete vysvetliť, kto to bol ten človek zo Smerodina, alebo čo sa to tam vlastne stalo, ako sa na vás nakontaktoval? Moc sa o tom nechcem, to skôr cez otcina bolo, takže to ja jediné, čo som bola od... Ja som dedila doma, otcinovi som ho vlastne ako keby prepísala a to už potom tá kampaň, to on už asi o tom sa bude vyjadrovať. Áno, lebo otec hovoril o tom, že robil kampaň Smerodina v rámci Nitry,
Takže a to s tým súviselo celý aj ten dom, aj tie peniaze z toho domu, teda aj ten kontakt so Zoroslavom Kolárom, keď ste ho potom žiadali o to, či vám je pomôcť. Áno. Trošku sa to tak zamotáva, tak keby sme to mohli učesať. Vy, teda Boris Kolár dal trestné oznámenie, že je tu nejaká organizovaná skupina, kde je Zoroslav Kolár, Tomáš Rajecký a nejakí ľudia a mali ponúknuť 40 000 eur osobe z Nitry, čo teda hovorí o vás, že ak vytvorí teda nejaké kompro video na neho, tak tých 40 000 eur dostane. Video vyšlo, ale my sa teda bavíme, že či toto je video, o ktorom hovoril, či vy ste tá osoba, čo ste teda potvrdili, že hovoril o vás, že voľakých 40 000 eur, ale teda je tam organizovaná skupina a aby sme to učesali, to je pre vás Zoroslav Kolár a nech sa posunieme ďalej k Tomášovi Rájeckému. Takže ešte raz nerozumiem. No, že čo ten Tomáš, čo ten Zoroslav Kolár, vlastne len ste sa zoznámili vo výťahu a predali ste mu brnenie. A potom som ho požiadala o peniaze na právnika. Áno. A čo sa týka týchto vecí, ale to už sú také veci, ktoré ja budem riešiť cez políciu, takže o tom moc nechcem rozprávať. Rozumiem. Existuje nejaká organizovaná skupina? Ako povedal môj otec, kedysi jediná organizovaná zločinecká skupina, ktorú pozná svojho 3 deti, ale nestrandujem. Nie, nie je žiadna organizovaná skupina. Poznáte Tomáša Rajeckého? Nie. V živote ste ho nevideli? Iba na videu, áno, sa mi zdá, že s vami. Áno, robil som s ním rozhovor. Takže to je Tomáš Rajecký a teda Boris Kolár hovorí o organizovanej skupine. Hej. Vylučujete teda, že nejaká organizovaná skupina sa napojila na vás a že vás použila na diskreditačné video? Natoľko mám dosť rozumu, aby som ja išla sama za seba. Nepotrebujem. A hlavne by som nešla do žiadnej organizovanej, ani keď ma niekto oslovil. Čo sa týka predvolebnej kampane, otec tam v tom videu hovorí o tom, že on teda určite nie je proti Sme rodina a že ani by žiadnu diskreditačnú kampaň nerobil. Že práve naopak však, že im robil kampaň v roku 2019 do volieb. Hej, toto je pravda? Robil, pomáhal im nejakým spôsobom pri kampani? Áno, preto som prišla o dom. To bol ten dôvod, hej? Mhm. To boli peniaze, ktoré otec požičal, alebo vy ste požičali z toho domu? Ja som požičala. Mhm. Aby sme sa teda dostali ďalej. Vy hovoríte o Borisovi Kolárovi tam a o tom, že máte nejaký vzťah. Mali sme. Mali ste nejaký vzťah. Ľudia ale môžu pochybovať, alebo čo keď Boris Kolár zajtra vyjde a povie, ja tú Emu Ferusovú ani nepoznám. Máte dôkaz o tom, že bol vo vašom živote Boris Kolár? Včera sa akurát priznal svojej priateľke, že teda nakoniec sme sa stretávali. A dôkazy mám. A to je toľko k tomu. Môžeme, vy ste nám aj ukázali nejaké prepisy správ, ktoré má byť Boris Kolár. My si ich môžeme prečítať, ale ten dôkaz exaktný je aký, že Boris Kolár bol skutočne v vašom živote. Vy ste tam hovorili aj o tom, že po vás poslal nejakého ochrankára. Ako to vyzeralo? A skúste nám popísať, že kde ste sa s Borisom Kolárom vôbec vy mohli nakontaktovať a nakontaktovali? Tak začalo to tým, že moje kamarátky boli u neho doma s tým, že je celkom príjemný pán a tak, a ja som ako tým, že som prosila o pomoc, či už aj finančnú a tak ďalej, a hľadala som niekoho, kto mi pomohol, čo sa týka toho domu, a tak ja som vtedy netušila, že vlastne to bude na kampaň, že tá kampaň bola pre Sme rodinu. Mm-hmm. A ja som vlastne sa s ním nejak nakontaktovala cez Instagram, kde sme sa začali lajkovať, možno vlastne ja som bola prvá, ktorá mu napísala. A nejak sme sa začali stretávať a najprv to bolo fakt, že iba večere. Skúste možno podrobnejšie. Takže najprv ste mu teda napísali, on reagoval ako? Hneď okamžite? Ja si to ako až tak moc nepamätám, mm-hmm. Bolo to dávnejšie, ale jaký viem, rok? Že 2020, koniec 2020. Keď ste mu prvýkrát napísali, áno, cez Instagram, hej? Áno, 2020-2021. A potom sme vlastne sa začali stretávať, chodili sme do parlamentky, to je vedľa parlamentu. Taká reštaurácia. Tam je vzadu taký salónik, tak aby nás nikto nevidel pre moje a jeho bezpečie, tak sme sa tam chodili navečerevať. Potom sme chodili
k nemu, ale vlastne nič sme spolu najprv nemali, žiaden pomer ani nič podobné. Vy ste hovorili o tom, že prišiel po vás ochrankár. Ako teraz vo videu. Že po vás poslal ochrankára, ktorý vás zaviezol za ním. Áno, je tak? Áno, ochrankár vodič. Buď chodil vodič, Ivan, alebo potom som chodila s tým štátnym autom. Ako by som to povedal? Áno, štátne auto. Tak, takže vás vozila štátna limuzína k Borisovi Kolárovi, normálne ako šéfa parlamentu limuzínu vám poslal? Áno, aj som veľakrát čakala v tom aute, keď išiel napríklad u Taliana, reštaurácia, čo je Horský park, tak tam som s nimi kecala, s tými som ich čakala v aute. Potom, keď sme sa niekam ponáhali, tak zapli tie majáky. Mm-hmm. Dokonca o tom je aj video, kde ma drží za ruku. Máte video, ako idete na majako v štátnej limuzíne? Mm-hmm, ale je to iba kúsok, ale... Je to taká sekvencia, hej? Tak nám skúste povedať, čo sme na tom videu videli. Ja som vlastne, my sme boli u neho doma, vtedy som spoznala jeho dceru Ester a z toho sú vlastne potom aj fotky, kde som sa fotila u neho. Veľmi to inak nemá rád, keď niekto fotí jeho dom a tak ďalej. To som nevedela vtedy a išli sme od jeho domu tým špeciálom. On ma bral mojej kamarátke do Biskupíc, kde ma vlastne vysadil a tie majaky išli celý čas. Mhm. Často ste teda chodili takto na majakoch, po prípade vládnou limuzínou? Tak často, tak vždy, keď sme sa stretli, tak buď chodili oni, alebo potom ten Ivan. Takže neviem povedať, čo bolo často. Bolo to tak striedavo. Ale teda niekedy aj samostatne ste išli bez Borisa Kolára? Akože v aute vždy Boris bol. Áno. Alebo minimálne, keď sa niekde ponáhľal, tak akože krátka cesta, čo ma vyhodili, ale nie, že nejaká dlhá cesta, že som bola sama v tom aute. To bolo v Bratislave, alebo po vás chodilo do Nitry? Kde hlavne pre vás chodilo to auto? Ja som už predtým bola v Bratislave. Uh-huh. A v Bratislave to bolo. V Bratislave sa to aj celé odohralo. Uh-huh. Ako viacej chodíval ten Ivan, ale chodili občas aj oni. Buď s ním, bez neho. Uh-huh. Čo sa potom začalo diať? No, po troch mesiacoch, keď sme sa stretávali, ja som sa do neho fakt zaľúbila. Ja mám daddy issues a predtým, ako ma budú ľudia hejtovať, ja ako by som hľadala takého vyspelejšieho muža, ktorý by mi mohol dať niečo do života a tak ďalej, tak som proste sa do neho zamilovala. U mňa je to veľmi jednoducho sa zamilovať do nesprávneho človeka. A tak ako som bola do neho zamilovaná, som verila jeho rečiam. Je to politik, ako som už hovorila aj v tom svojom videu. A tak ako je to normálna vec, keď mladé dievča, chcem byť s tebou, budeš u mňa bývať, chcem tvoje dieťa, budeš najlepšia mama. Sú veci, ktoré ja som chápala, že to píše možno naozaj iba mne. A verila tomu. Takže vám písal správy hlavne, hej? Áno. A potom ste ho navštevovali doma 3 mesiace? No, tie 3 mesiace boli, že sme chodili na tie večere do tej parlamentky a toto bolo prvé 3 mesiace. A každý deň? Ako to vyzeralo? Ono to dosť často sme sa stretávali, nebolo to úplne každý deň, ale na to, keď si teraz spätne sa pozriem, že vlastne musel ma mať rád. Viem, že ma mal rád, lebo viackrát, že skoro každý druhý, tretí večer sme takto boli, keď mal čas, alebo nebol z inou. Mhm. Potom sa stalo čo? Že mi povedal, že nebude to fungovať bez sexu a buď spolu začneme spávať, alebo teda akože čo ďalej. Tak ja som teda s ním začala spávať a potom po nejakých mesiacoch, že nech vysadím antikoncepciu a urobíme to naplno. A chcel, aby som mu vynosila dieťa. Takže sme videli video, ako sa vozíte vládnou limuzínou. Máme ale aj ďalšie správy, tak si to pozrieme. Takže čo tu máme, čo tu vidíme? Správy medzi mňou a Borisom, kedy vlastne sme sa dali naspäť akoby dokopy a chcel vlastne, aby sme boli spolu a tam môžete vidieť, teším sa a po dvoch potratoch napísal, že v novembri ti urobím brúško. Sedí mi tá tvoja. Jeho klasické správy, jeho obľúbený smajlík, kde si žena drží brúško. Aha.
To už bolo, vy ste teda aj sa pokúsili o to dieťa a ten prvý, hneď ak ste naznačili, bol úspešný, alebo bolo to úspešné. Čo sa dialo potom? A skúsme sa dostať potom k tomu druhému dieťaťu. Že najskôr teda ste mu oznámili, že ste teda tehotná. Áno, prvýkrát. On to najprv zobral, že tam vlastne bude aj fotka za chvíľočku, alebo teda aspoň bola fotka v tom mom videu, kde sa tešil akože najprv na to babetko prvotne a vlastne potom mi povedal, že z Barbora čaká dieťa a že sa bude rodiť, čo ja som ani netušila, lebo ja si médiá nečítam moc. Takže som bola taká, že a on, že by to nestíhal a či by sa to nejako nedalo, že vlastne, že teraz by som šla na zákrok a potom, ale to už mi rozprával, to nemám o tom správy, ale či pôjdem na zákrok a vlastne potom to vyjde znova. Ako vy ste zareagovali na to, že teda máte dieťa naraz s Barbarou Richterovou? Tak mrzelo ma to určite, ale tým, že toto bola pre mňa nová skúsenosť, nikdy nič som také predtým nezažila, tak som ani nechápala, že vlastne prečo chcel, alebo teda snažil sa o dieťa so mňou, keď čakal dieťa s niekým iným. Mm-hmm. Bolo to pre mňa zaujímavá vec, nevedela som v takých situáciách, čo mám robiť. Takže som ho vlastne iba počula a to bolo tým, že som chcela mať úplnú rodinu a ja som, je to smiešne, verila tomu, že my budeme spolu a teda, že počkám, keď on teraz si to dieťa neprijal, tým, že od malička sme boli viac menej, že samé, otcino, keď sedel v base a tak ďalej, viem, aké to je, keď toho otca nemáte. A tak som pritvrdila na to, že je dobré. Teda, že pôjdem na zákrok. Čo sa dialo potom? Toto bude veľmi hnusné a prepáčte, nechcem plakať. Ja som mu napísala vlastne v ten večer, aj deň na to ráno, že už mám potom. On sa mi neozval. Neozval sa mi aj deň potom večer. A na druhý deň vítal pápeža. Ste ho videli v televízii, hej? Hej. Tá reakcia potom, kedy prišla? Od neho? Áno. 3-4 dní potom, to sa mi zdá, ak dobre hovorím, nechcem klamať. A to bolo tak, že vlastne ma poslal na dovolenku za mojou kamarátkou do Florencie. Nech sa tam idem oddychnúť, že určite sa to mala ťažké a že tam príde vlastne za mňou a nikdy neprišiel. Potom ste sa hľadali nejakým spôsobom dokopy? Na toho, čo hovoríte na tom videu a čo rozoberajú ľudia? Ja som celý čas, my sme boli v kontakte v tej Florencii a zvláštne bolo, že on mi písal každý pondelok, že prídem zajtra, prídem pozajtra. A ja som ho fakt, že čakávala. A ja som fakt verila tomu, že on príde. To bolo na tom byte ešte stále? Tam som bývala na tom byte. Na tom dvojizbovom? Áno. Ale to bolo, ja som čakávala v tej Florencii. On mal prísť za mňa do Florencie. Uh-huh. Ja som išla, on ma poslal vlastne do Florencie po tomto zákroku. A ja som tam bola, ja som ho čakala, dal mi peniaze, aby som tam bola, aby som sa dala dokopy, ako, lebo mi to bolo veľmi ľúto. Až tak, že ani raz za mňa neprišiel. On vám aj dával peniaze takto? Tak pomáhať mi pomáhal, hej. Finančne. Ale nebolo to nejaké, že najprv, že som pýtala veľa peňazí a tak ďalej. Uh-huh. Dobre, potom sa teda neprišiel za vami? Ani raz, ale každý pondelok, utorok, stredu mal prísť. Prídem zajtra, prídem zajtra, prídem zajtra. Áno, áno. A potom sa stalo teda čo? No, potom napísal môjho ex mame. A oni si nejak vymenili nejaké kontakty, čo sa týka toho, to som bola vo Florencii. A že teta mu písala, že zničil vzťah, ako ja som vtedy s Danielom nechodila s mojim ex-priateľom, takže ja som neničil, akože Boris neničil vzťah. V tomto zase Boris bol taký, že nikdy nechcel, aby som nejakého priateľa mala, alebo niečo podobné, že vlastne ja som iba jeho a ne iba môj. Takže som bol taký majetnícky voči mne. A potom vlastne zastalo to, že som prišla na Slovensko, a povedal mi, idem k nemu bývať, aby som mala aj tú ochránku a to všetko, lebo nejaké určité veci, ktoré hovoriť nechcem. A som tomu uverila a teda potom, že ešte chvíľu zostanem v tom byte a potom vlastne sa sťahujem k nemu, lebo jeho ex-priateľku vyhodil, lebo sa stále fotila v jeho dome. Čo nakoniec vlastne ani pravda nebola, lebo jeho ex-priateľka ma včera kontaktovala a povedala, že to bolo úplne inak.
ale neviem komu veriť. Kedy sa to otec dozvedel? Prednedávnom. Keď už bol po úplne všetkom? Nič. Podali ste trestné oznámenie, alebo plánujete podať trestné oznámenie? Plánujem podať trestné oznámenie. Čo bude obsahom toho trestného oznámenia? Zatvárať človeka za veci, ktoré neurobil, len aby podkopol tie svoje. Asi ostatné sa dozviete aj vy a ja. Čo To najlepšie ešte len uvidíš. Exkluzívny obsah, ktorý neuvidíš nikde inde. Stan sa členom Premium klubu.